Tento program obsahuje audiokomentár. Hrozím se jen toho, co budeme muset v případě demokratické revoluce pozametat za sebou. Jaký mravný zauzlenec budeme muset rozplést, koho vinit, komu odpustit, kdo se bude kát. Za všemi lidmi od 40 let nahoru se potáhne až do konce vlečka mravního traumatu. Viac ako 40 rokov platilo, že štát rovná sa komunisti. Sami si tvorili zákony tak, aby chránili vládu a upevňovali režim. Čo je zločin a priestupok, v totalitnom režime diktujú len komunisti. Štátna bezpečnosť mala jedinú úlohu – nechrániť občanov ich práva a slobody, ale chrániť režim. Už od vzniku prvých štruktúr po roku 1945 bola EŠTB plodom sovietskej KGB. Prenasledovala oponentov aj bežných občanov. Zatvárala, mučila, sledovala, kontrolovala. Ničila životy ľudí a ich rodín. Vraždila. A to všetko s jediným cieľom – udržať pri moci komunistickú stranu, jej pohlavárov a prisluhovačov. Pokiaľ možno navždy. Státní bezpečnosť byla jednou z nejdůležitějších, nejdůležitější zločinecká organizace zločinného komunistického režimu. V ústave byla zakotvená vedoucí úloha strany. To je prvá věc. Druhá věc EŠTB je státna bezpečnost, že chrání legitimné záujmy politické, ekonomické, vojenské štátu. Ten systém byl totalitní, lebo ta štátna bezpečnosť sa správala ako totalitná štruktúra, zasahovala do všetkých zložiek spoločnosti. V poslednej fáze komunistickej totality v druhej polovici 80. rokov stál na čele komunistickej tajnej polície Slovák Alois Lorenc. Po páde režimu sám o sebe vytvoril legendu, že všetko, čo tajní pod jeho vedením robili, bolo výsostne v medziach zákona. By som bol veľmi nerad, keby akékoľvek moje vyjadrenie vyznelo, ako sa zbavujem svojej funkčnej zodpovednosti. Není to pravda. Ja ju veľmi výrazne pociťujem. Hovorím, už som sa niekoľkokrát ospravedlnil v knižke, v rozhovore, ale nemôžem sa ospravedlňovať stále, pretože by to v podstate bolo neúctivé k samotnému tomu faktu ospravedlnenia a nemôžem sa ospravedlňovať tým, ktorý teda porušovali zákony, ale len tým, ktorí boli nespravodlivo ublížení. Ja, príslušník Zboru národnej bezpečnosti, slávnostne prisahám vernosť svojej socialistickej vlasti, Československej socialistickej republike, robotníckej triede a všetkému pracujúcemu ľudu vedenému komunistickou stranou Československa. V Prahe 1. júla 1971 Alois Lorenc. Ja som mal vtedy také tri podmienky. Prvá podmienka bola vedecká práca, druhá podmienka bola skoro okamžité zahájenie aspirantúry na ČVUT a tretia podmienka bola v Prahe byt. Lebo už som mal rodinu a priznám sa, že vtedy by som bol sa asi ako Faust upísal komukoľvek, kto by mi tieto podmienky splnil, aj v tom poradí, ako som ich povedal. Vedecká práca, aspirantúra, ten byt. Tady Havel. Přečtu svou zatím poslední hru. Hra se jmenuje Pokoušení. Byl jsem domýšlivý blázen, který si myslel, že může z ďábla těžit a přitom se mu nemusí upsat. Jenomže ďábla, jak známo, obelstít nelze. Jednoho dňa ma zavolal minister a položil mi otázku,
že potrebuje, aby som išiel do Bratislavy prevzať správu z NBO hlavného mesta Bratislavy a Západoslovenského kraja. Do tej doby ja som v podstate o polícii nemal skoro ánung. Ja som to tomu rozumel, ale mne sa moc nechcelo. Ale uzavrel to tým, že mi dôveruje a že soudruh Husák to už souhlasí s tým. No tak fakt je to, že som sa do funkcie nepýtal, ale keď už to on prerokoval, tak ja som ho nemohol tak, povedal by som, ponížiť, že sa vráti za soudruhom Husákom a on mu povie, že on to nechce. To sa nedalo. Viem, aký je ambiciózny. A keď nastúpil do funkcie, takto, má v sebe aj tú poslušnosť vojaka. To znamená, prevelenie do Bratislavy. Vzal ako vojak, sklapol podpätky, idem. Alois Lorenz bol stranický komunista a profesionálny technokrat. Prijal akúkoľvek funkciu, ktorá mu bola ponúknutá stranou. A tak sa aj vyjadril napríklad v roku 1980, že budem slúžiť tam, kde ma strana potrebuje. Pôsobenie v Bratislave vynieslo Lorenza na vrchol. Stáva sa prvým námestníkom ministra vnútra. Spadá pod neho takmer celá ŠTB. Nie, nebol som vedený ŠTB. Bol som prvý námestník ministra vnútra FMV. A minister rozhodol, ktoré že útvary podriadi mojej zodpovednosti. Z pohľadu tých kritikov režimu, kritikov vedúcej roli strany, voči ktorým ŠTB aj útvary ako útvary politickej policie zasahovali, ho takto nazvať môžeme. Súdruh Lorenz je triedne a politicky uvedomelý pracovník, odborne dobre pripravený pre výkon funkcie prvého námestníka federálneho ministerstva vnútra. Dôsledne, aktívne, z marxisticko-leninských, internacionalistických pozícií zabezpečuje plnenie úloh pri realizácii bezpečnostnej politiky strany. Lorenz, prosím. Dostal som tvoju informáciu. Čo znamená to právne posúdenie? Bude preskúmané, či nedošlo k trestnému činu. Od toho odvodíme ďalší postup. Pripadá mi to akési rozpačité a pomalé. Treba zabrániť rozšíreniu materiálu. Súdruh generálny tajomník bude sa postupovať rýchlo a zabráni sa širšej distribúcii materiálu. Dobre. Když je ty rozkazy vydával někdo tak inteligentní, někdo s takovým vzdělostným profilem, jako byl Lorenz, tak ten systém byl nebezpečný. Oni byli především komunisté. Oni vycházeli z toho, že jsou předvojem komunistické strany, že jsou těmi čekisty, že oni mají vyhledávat nepřítele, ničit ho v tu dobu, kdy bylo možné ho ničit fyzicky, jako ničit fyzicky, kdy bylo nutné tomu dát nějaký právní rámec, tak ho pod nějakou záminkou zavřít, dostat do vazby, diskreditovat ho před veřejností. Využívali obrovského propagandistického aparátu, nikoliv jenom toho brutálního násilí a to jejich zasahování do lidských práv bylo tak obrovské, že to nedovedeme představit dneska. A to ošklivé takové, ta chalupa, co tam je vidět, ta hnědá, to je nově vzniklý dům, to je dům policejní, který nahradil původní takzvaný lunochod. Ten stával tady přímo v té zatáčce a tam byla permanentně policie, která mě pozorovala. Později tedy si vystavili tam tu zvláštní chatu, která slouží k mému pozorování. Ľudia nemohli cestovat, nemohli slobodně vyjadřit svůj názor. To, čo je dnes běžné v každej krčme, každej električke, autobuse, že ľudia nějakým způsobem a expresivně vyjadřují svoje názory na politickú situáciu, na politikov, bolo v tom čase trestné. Od pol roka do dvoch rokov. Samozrejme sme veľmi rýchlo pochopili, že naše telefóny sú, že náš telefón je odpočúvaný. A mysleli sme si dlho, že samozrejme aj byt je odpočúvaný. Tak sme zistili, že jeden z týchto bol tuto za týmto obrazom. Tu je už te. Ja som si na to zvykol. Proste 20 rokov, keď žijete raz tým, že všetko, čo hovoríte, niekto iný počuje a zaznamenáva na pásku, je zvláštna, iste zvláštna poloha, asi to nie je obyčajné. Ale myslím si, že každý z nás vlastne to nejako
prijal ako normálnu vec. Etika, morálka, z tohto pohľadu dnes by ste to ako hodnotili? Ešte raz? Etika, morálka, z pohľadu etiky a morálky by ste to ako dnes vyhodnotili? Samozrejme, zákony sú podmnožinou morálnych zásad spoločnosti. Nemôže byť zákon, ktorý prekračuje morálne zásady. No, ale úlohou spravodajských služieb je dodržiavať zákony. Zákony dodržiavať postupy, ktoré sú zákonné pri obhajovaní záujmov. No a ja som v tom skutočne nezákonnosť tedy nevidel. Lorencová obrana a schovávání sa za to, že státní bezpečnosť vycházela z tehdy platných zákonů a že plnila tehdy platné normy, že se k některým jejich postupům vyjadřovala dokonce prokurata. No, aby ne, to byly dvě nejmocnější represivní složky, které měly za úkol prostě udržet komunistický režim. A oni byli schopni ohýbat i vlastní zákony, oni byli schopni fungovat mimo rámec, mimo právní rámec Československé republiky. Na konci 80. rokov se všemocná ŠTB dostává do slepej uličky. V Sovětském zveze a okolitých štátoch dochádza k uvoľňovaniu pomerov. Ale v Československu sa aparát komunistickej strany zubami nechtami bráni. A tajná polícia sa v tom snaží všemožne pomáhať. Na sklonku roku 87 Gustáva Husáka nahradí na poste generálneho tajomníka Miloš Jakeš. V posledním období sa výrazne aktivizují vnejší vnitřní odpůrci socializmu. Cílem jejich snah je zneužiť přestavbu a rozvoj socialistické demokracie k destabilizaci socialistického zřízení, formovat opoziční síly, vyvolávat politické a sociální napětí ve společnosti. Já jsem dost ťažko nesol zmenu tej funkcii generálneho tajomníka, protože jsem si Gustáva Husáka velmi vážil za celý jeho prežitý život, aj ťažký život v podstatě, ale nič menej sa mi zdalo, že Miloš Jakeš proste nemá na takú funkciu a v takej dobe už vôbec nie. Domnívam sa, že tá dôvera vlastne nebyla taková ze strany Jakeše. Myslím si, že Jakeš si prosadil vlastne Kincla ako ministra vnitra. Vajnár mňa navrhoval za ministra, aby som to po ňom prevzal. A prišiel smutný, že on mi to teda Jakeš neodsúhlasil. Bral som to ako realitu, ale preto aj hovorím, že ma to zabrzdilo. Vtedy, keby som blbel odišiel, tak nikomu nevysvetlím, že som sa neurazil. Ale aj som sa fakt neurazil. Keby som tou funkciou bol poverený, tak pravdepodobne, no nie je pravdepodobne, iste by som ju vzal. Iste. Lojálny Lorenci dlhé roky trpezlivo budoval kariéru. Na ministerské kreslo však nedosiahol. Gustáv Husák mu teda dáva bolestné a povyšuje ho do hodnosti generálporučíka. Lorenz agilne pripravuje reorganizáciu ministerstva. Napriek tomu, že na čele KSČ je Miloš Jakeš, s ktorým nemajú dobrý vzťah, Lorenz svoje postavenie ešte posilní. A pôsobí aj po roku 1988 ako prvý námestník federálneho ministerstva vnútra. Mu boli podriadené všetky centrálne kontrarozviedne útvary. Vojenská kontrarozviedka, civilná kontrarozviedka, kontrarozviedka v Bratislave, tzv. 12. správa Zboru národnej bezpečnosti a od roku 1989 aj správa sledovania. Lorenz dostáva navyše aj post šéfa operačného štábu, ktorý rozhoduje o mimoriadnych bezpečnostných opatreniach a nasadení bezpečnostných síl. Ako náhle raz som už bol určený do tej pozície, tak som túto úlohu musel plniť a aj som ju plnil dobrovoľne. Ale to neznamená, že som považoval ten postup za jediný možný a dokonca je to možno vysvetliť z princípu etiky alebo morálky, ale tiež to možno vysvetliť z princípu efektivnosti. Možno, že mi prekážalo, že som nevidel ten postup efektívny. To teda určite mi prekážalo. Že bolo jasné, že proste tá ďalšia cesta nevedie.
ta snaha bola riešiť veci politickými prostriedkami, ale nič menej, bezpečnosť patrí medzi ozbrojené zbory a tam dosť dobre není možné si vykladať povinnosti po svojom. Áno, mal som možnosť odísť. Taká možnosť bola a to som neurobil. Po dobu mimořádných bezpečnostních opatření a jak víme, tak na konci 80. let to bylo pomalu 100 dní nebo kolik z celého roku, tak on se stával jediným velitelem nadřízeným řady složek, řady útvarů, kterých vlastně nadřízeným v normální situaci nebyl. Mohla to být státní bezpečnost, mohla to být veřejná bezpečnost, mohly to být nějaké další speciální útvary, mohla to být pohraniční stráž, určitou chvíli dokonce i lidové milice, tak to všechno on z titulu toho šéfa toho operačního štábu vlastně jménem ministra vnitra, jménem ministerstva řídil. Demonstrácie vyžadovali riešenie. Čiže tam šlo aj o spravodajskú prácu, ale tej represii sa nedalo celkom vyhnúť, pokiaľ sa mali plniť úlohy, ktoré i politické vedenie požadovalo. V rokoch 88 a 89 začali bezpečnostné zložky masovo využívať inštitút zadržania na 48 hodín alebo opakovaného zadržania na 48 hodín. Využívali to na zabránenie účasti osôb, či už na púťach, organizovaných stretnutiach, rôznych manifestáciách, či stretnutiach, kde štátna bezpečnosť predpokladala protikomunistické nálady, postoje, vyjadrenie. Ak tá bezpečnosť vedela o niekom, že pripravuje alebo organizuje účasť na tej demonstrácii, ktorá je nepovolená, tak v podstate je to nejaký priestupok, prečin, možno aj trestný čin. A je mu možno predísť. Ten zákon o ZNB, ktorý bol použitý, bol vykladaný tak, že to umožňuje. Po 17. novembri už bol vykladaný trošku inak. Ale pre mňa bolo podstatné to, že sa mi nedostala do rúk ani jedna sťažnosť, ktorej by bolo vyhovené. Inšpekcia na základe desiatok podnetov, ktoré jej prichádzali v rokoch 88 a 89, preverovala súlad zásahu príslušníkov Zboru národnej bezpečnosti a v novembri 1989 dospela k záveru, že tento paragraf nie je postačujúci na to, aby ľudia boli takýmto spôsobom zatýkaní. To znamená, aby boli bezdôvodne zadržiavaní, zatýkaní v domácnostiach, vo svojich chatách, a iba za predpokladu, že príslušníci štátnej bezpečnosti sa domnievali, že by mohli páchať nejakú činnosť, ktorá je v rozpore so zákonom, alebo narúšať verejný poriadok. Mocenská pyramída režimu je čoraz krehkejšia. Lorenz chce, aby EŠTB rozpracovávala odporcov režimu podrobnejšie. Navrhuje nové opatrenia. Pod jeho vedením je v plánoch tajnej polície infiltrácia dizidentských hnutí a podnecovanie sporov medzi jednotlivými prúdmi opozície. Tento plán rozdrobiť odpor systémom rozdeľuj a panuj sa však nikdy úplne nepodarí naplniť. V tom čase už režim nevie, ako účinne reagovať na rastúce napätie v spoločnosti. Podniká viaceré protichodné kroky. V decembri 88 povolí opozičnú manifestáciu. Ať už ta moc povolila tuto manifestaci z jakýchkoliv důvodů, jedno je jisté. Bez statečné účasti mnoha tisíc občanů 21. srpna a 28. října na Václavském náměstí by k tomuto kompromisu pravděpodobně nedošlo. Havel odrecitoval svoje, čo chcel, Kubišová zaspievala hymnu. A od tej doby už potom žiadna demonstrácia povolená nebola. Ale to nebola vec štátnej bezpečnosti ani policie. Proste povolenie a nepovolenie demonstrácií sa odohráva u iných štátnych orgánov. Začiatkom roku 89 sa na výročie smrti Jána Palacha nečakane rozhoria rozsiahle občianske protesty. Niekoľko dní dochádza k prudkým zrážkam medzi protestujúcimi a bezpečnostnými zložkami. Neskôr sa tomuto obdobiu hovorí Palachov týždeň. Verejná bezpečnosť. Vaše zhromáždenie není v
Neuposlechnutím výzvy se vystavujete nebezpečí trestního stíhání. Lidi, prosím, nastavte nám! Setkali jste se s tím, že na vás lidé různě pokřikují. Jaký je na to váš názor? No, můj názor je na to takový, že ti starší, kteří zažili gestapo a fašisty, takže mi dají za pravdu, že my s nima nemáme vůbec nic společného. My jsme ozbrojená složka a jsme tady proto, aby jsme lidi chránili a ne je terorizovali, jako to dělali fašisti. A chránili jste je? Chránili jsme ty, kteří pracují poctivě. Ve společnosti pod tím příkrovem, který teda hlídala ta veřejná bezpečnost, státní bezpečnost, tak to prostě bublalo, že tam probíhaly procesy, které oni nebyli schopni usměrňovat, nebyli schopni postihovat, nebyli schopni ty lidi zastrašit. A to si myslím, že bylo velmi důležité a že to prostě ukázalo, jak si české a slovenské společnosti, tohle je ta cesta a nejsme o nic horší než přátelé v Polsku nebo Maďarsku. Já o Palachovom týždni priamu skúsenosť nemám, lebo v podstate väčšiu časť januára ja som strávil na dvoch veľmi ďalekých zahraničných cestách služobných. A takže som nebol zainteresovaný do týchto opatrení. Opatrenia riešil minister s generálnym prokurátorom. Ale podľa archívnych dokumentov sa Alois Lorenc vrátil zo služobnej cesty z Kuby 12. januára. Do KLDR odcestoval až 21. januára. Celý ten čas bol teda v Československu a osobne sa zaoberal aj protestami počas Palachovho týždňa. O tom svedčí aj zápis porady z 19. januára 89. Prvý námestník ministra vnútra zoznámil prítomných so súčasnou štátno-bezpečnostnou situáciou v hlavnom meste Praha v súvislosti s úmrtím Jana Palacha a prijatými opatreniami. Prvý námestník uložil náčelníkovi 2. a 12. správy zabezpečiť urýchlené prevedenie zhodnotenia operatívnych zväzkov vedených na osoby vnútorného nepriateľa a prijať zodpovedajúce konkrétne opatrenia k paralizovaniu ich činnosti. Počas Palachovho týždňa štátna bezpečnosť zadrží aj Václava Havla a obviní ho z trestného činu poburovania. Odsouzení Václava Havla za to, že chtěl k výročí upálení Jana Palacha položit kytičku k soše svatého Václava, nemohlo a nebylo rozhodnutí státní bezpečnosti. Muselo to být rozhodnutí ústředního výboru státní bezpečnosti, jen poslušně vykonávala a celý mocenský aparát to, co ústřední výbor chtěl. To byla manifestace vyloženě, kterou vyloženě podnícena tou policejní mocí. Tam potom přijeli, v době, kdy už se ty lidi scházeli, tak tam přijela ta ohromná technika, ty vodní děla, transportéry a ten plyn a to všechno používali vlastně proti nahodilým chodcům a to teprve proměnilo ty chodce v manifestanty, že jo? Takže to byla taková vlastně vyprovokovaná manifestace. Jeho propuštění v polovině trestu si myslím, nechci se plést, ale že bylo jediné, kdy za celou dobu normalizace byl některý z politických vězňů propuštěn v polovině svého trestu. Pravděpodobně to byla obava, že když bude Václav Havel ve vězení, tak tu Nobelovu cenu opravdu dostane. ŠTB a ostatné bezpečnostné zložky se snaží zabránit aj dalším rozsiahlým protestom při významných výročích. Úspěšní jsou 21. augusta a i 28. oktobra. Informácia k 28. októbru 1989. Opatrenia realizovať s tým, aby sa nešlo na politické procesy, ale vo veci zabezpečovania verejného poriadku. Havel? Trestné stíhanie? 2. novembra dostáva Alois Lorenc odmenu 12 000 korún za iniciatívne plnenie úloh. V polovici novembra prichádza do Prahy delegácia KGB, aby podpísala protokol o spolupráci so štátnou bezpečnosťou a vymenili si skúsenosti z práce bratských kontrarozviedok. 17. novembra, keď bezpečnostné zložky brutálne zasahujú proti študentom, večeria Alois Lorenc s kolegami z KGB v konšpiračnej vile. Kľúčové postavy novembra z jednej alebo druhej strany vytvárajú legendy o sebe. Sú to čisté mýty, čím akoby znemožňujú slovenskej spoločnosti, teda, alebo jej časti, rozumieť svojim vlastným dejinám
A to, že to robia preto, aby vyzerali v tých dejinách oni sami lepší, nie je ospravedlnenie. Proste je to hriech proti vyrovnaniu sa s minulosťou.